Áno, bohužiaľ, už ideme domov. Akurát sme prišli na letisko. Ešte sme sa zastavili na jedlo. Už sme na letisku v Bratislave. Teraz už iba nájsť naše auto. Tu nie. Nie. Malo byť tu. Kde je? Jaj, tu je, no. Už sme doma. Ja idem už spať. Tak dobrú noc.